ochotné podporiť aj veci, ktoré sú spojené s našou krajinou. Čiže veci, ktoré otriasli našou krajinou, a to je vražda Martiny Kušnírovej a Jana Kuciaka. Patrím za to obrovský rešpekt a preto to považujem za jeden z najsilnejších príbehov, ktorom môžeme byť vďaka nášmu festivalu súčasťou. Miro, chceš ty k tomu niečo povedať? Prvý týždeň som tomu nemohol veriť, tak som nemohol komponovať. A potom za tie ďalšie týždne vznikla táto skladba, ale chcem vám povedať iba jednu vec, že Michal mi dal tú šancu a dal mi hlavne tú šancu, aby som vám mohol priniesť nejakú nádej. A to je vlastne všetko, čo môžem spraviť, a hrá to zrejme najväčšie žijúce teleso alebo kvarteto na zemeguli. Moja úloha je robiť hudbu a nechať toto kvarteto už hráť, a ďakujem Michalovi. Ďakujem ja Mirovi.